Vítejte u dalšího dílu českého a slovenského podcastu o Interu Milán. Vítejte u Nerazzurri Talks. Ahojte Nerazzurri. Vítajte pri ďalšom diele nášho podcastu Nerazzurri Talks. Dnes nás čaká rekapitulácia poslednej sezóny, ktorá nám priniesla veľa radosti, ale aj poriadnu dávku frustrácie. Ako sa vraví, Inter je klub s bláznivou dušou a žiaľ, túto sezónu to znova potvrdil. V lige sme opäť skončili druhý, a to doslova o chlp. O jediný bod nám ušiel titul, takže z posledných 4 sezón máme len jedno scudetto. A čo Liga majstrov? Krásne európske večery, parádny futbal a veľkolepé výhry. Vypovadili sme Bayern a v epickom semifinále aj Barcelonu. Na potom mnichovské vytriezvenie vo finále proti PSG. A aby toho nebolo málo, Inzaghi si zbalil kufre a rozhodol sa ísť si od tohto všetkého odpočinúť do Saudskej Arábie. Stane sa však najlepšie plateným trénerom sveta, no a pre nás už len bývalým bosom lavičky. Dnes sa teda pozrieme na to, čo všetko nám táto bláznivá sezóna dala a zobrala. Zhodnotíme výkony hráčov, tie najpamätnejšie momenty a na záver si rozoberieme aj celé pôsobenie Simona Inzaghiho v našej čierno-modrej mašine. Dnes tu bude so mnou znova Mišo. Vítam ťa, Mišo. Ahoj, pozdravujem všetkých pri 34. dieli. A môžeme si to vlastne aj hneď rozobrať. Tak začneme asi tým posledným zápasom, ktorý dopadol katastrofálne, keď to takto jednoducho povieme. Ako si ho prežíval? No, prežíval som ho asi tak, ako všetci Nerazzurri. A teda bol som nakoniec rád, že iba doma, pretože ísť toto sledovať niekde medzi ľudí, alebo nebodaj priamo na štadión, to muselo byť, alebo niekde tam do fanúšikovskej zóny, to muselo byť veľké utrpenie. Bol výsledok, aký asi nečakal nikto, ani v tých najhorších snoch. A bohužiaľ sme teda sa zapísali do histórie negatívnym spôsobom, čo je tak trošku asi v DNA talianskych tímov, pretože tie najslavnejšie talianské tímy majú, síce mám taký pocit, že najväčší počet trofejí v Európe, ale zároveň teda Juventus má najviac prehraných finále. AC Milano prehralo zápas, ktorý vyhrávalo najväčším rozdielom, keď 3-0 viedli a nevyhrali finále, no a teraz Inter prehral s najväčším rozdielom v histórii. No áno, je to také celkom smutné, tá taká posledná história talianských tímov v Lige majstrov. Čo ináč ešte zaujímavé, tak Inter hral 7-krát v finále Champions League a vždy to bolo vlastne proti tímu, ktorý by mohol vyhrať treble. No a vlastne prvé 2 pokusy proti Benfique a Realu Madrid tak sme zvládli v roku 64 a 65, lenže potom už prišiel Celtic, potom prišiel Ajax, no a vlastne teraz City a Paris Saint-Germain. No. Takže a zaujímavé je, že vlastne aj Celtic, aj City, aj Paris Saint-Germain vlastne vyhrali svoj úplne prvý titul v Lige majstrov. Takže my sme takí celkom štedríku v úvodzovkách chudobných tímov na trofeje. No, budú na nás spomínať v dobrom. My už teda menej. No, tak bohužiaľ, ale ja si myslím, že tá naša prehra sa začala písať ešte asi tesne pred, alebo teda nie tesne, ale proste pred finále, keď padlo to katastrofálne rozhodnutie vedenia o tom, že ako sa budú prideľovať lístky. A toto ma asi najviac mrzelo, že okrem toho prejavu na ihrisku, tak aj to, že naozaj my sme tam prišli ako keby sa len že zúčastniť toho zápasu, ale nie ho vyhrať a sa ukázalo, že proste bez ultras a bez tých fanúšikov, ktorí chodia na štadión fandiť, tak sa hraje ťažko a viac menej atmosféru, čo robili fanúšikové PSG, tak klobúk dole, ale bolo to smutné, bolo to naozaj smutné vidieť v hľadisku. A hlavne potom tie videá, ktoré som videl priamo z tribúny našej, tak tam boli buď influenceri, alebo potom starší ľudia, alebo
jednoducho ľudia, ktorí tam neprišli fandiť. No. Tak ten najhorší možný okamih bol Inter teda ponižený nielen na ihrisku, ale aj v hľadisku a do určitej miery teda vlastnou vinou. A teda k tomu zápasu. Myslím si, že tým Ultras tak nejak tu naozaj tým 12. hráčom v prípade Interu a že naozaj to bolo cítiť, že tam chýbala tá podpora, ktorá by ich hnala z tribúny a zároveň teda ten zápas sa od úvodu nevyvíjal dobre. A v podstate sa tak nejak všetko to negatívne zo strany Interu zišlo s tým pozitívnym na strane PSG. Jednoducho oni v tej najlepšej forme nastúpili do finále a v dobrej nálade, dobrej pohode a proste na vrchole síl a Inter presne opačne. Takže keď padol rýchly prvý gól, tak v podstate sa to celé začalo lámať a s druhým gólom bolo rozhodnuté už po 20 minútach. No asi áno, no ale tak asi to bolo rozhodnutie nášho vedenia, že čo urobili. A potom, keď sa tak zoberieš, tak z ulic, čo som zase pozeral tie videá, tak bolo viacej týchto interistov a aj tam boli pochody, že vlastne celý tie ultras boli v Mníchove, len jednoducho všetci tí, čo chceli fandiť, tak museli zostať pred štadiónom a ten zvyšok tam vlastne išiel, ktorý naozaj fandil zle a tam, čo som videl, tak že niektorí z ultras tam aj boli, no, ale bolo to také proste smutné. A v 70. minúte značná časť ľudí aj odišla preč, čo bolo také celkom dosť nervostojné a si myslím, že to bol pekný kontrast s tou nocou v Istanbule, kde bolo prakticky počuť len našich fanúšikov. Fanúšikovia City boli, nehovorím, že ticho, ale proste naši ich prehlučali a tak to dopadlo, no, katastrofálne. Čiže toto asi ma mrzí viac, než tá prehra, že to tak dopadlo, no. A smial som sa, respektíve tak jedine, čo po mne bolo, tak taký škodoradostný pocit voči nášmu, a nie vedeniu, ale majiteľu americkým a novému marketérovi, že keď chcel mať na tribúnach influencerov a robiť nejaký nový marketing, tak nech sa páči, môže robiť s tou prehrou 5-0 a s tým, že v hľadisku bolo počuť len kolektív Ultras PSG. No, jak spomínaš marketing a sociálne siete, tak akože je to také pre nás tragikomické, ale pobavil ma taký ten obrázok, že Inter na sociálnych sieťach, hej, a tam bol ten náš had, taký majestátny, veľký čiernomodrý a potom, že Inter vo finále a tam bol taký ten tak čaptavo nakreslený, taký drakčí had, či čo to je. Je to tak dosť vystihlo, bohužiaľ, celé to finále. No, veď práve, no, však vlastne to si pamätám, že vlastne ja som v nedeľu áno, lebo ja som bol na chate, keď sme vlastne stratili ten titul, alebo teda keď sa to definitívne rozhodlo, že titul ide Neapolu. A potom vlastne, keď som prišiel domov a začal som čítať, že budú protesty pred centrálou, no tak som už vedel, že to bude zlé a potom vlastne aj tie tlačovky, tak tam bolo vidno, že to hráčov strašne mrzí, že proste tam nebudú títo aj ultras, ale proste aj tých fanúšikov, lebo naozaj akože koho napadlo dať také pravidlo, že akože čas blízko dali priamo tým influencerom, čo to bolo vidno. Čiže dokonca ešte aj z priamého prenosu, tak influenceri tam dávali, že už prehrávajú 5-0. Alebo teda že 5-0 bolo až na konci, ale proste, že sa prehráva. Ale bolo tam vidno aj dosť veľa takých starých ľudí, lebo oni tam dali potom časť tých lístkov na základe toho, že ako dlho je fanúšik vlastne členom oficiálneho fanklubu. No a keďže Inter je klub s veľkou históriou, no tak je logické, že sú tam niektorí ľudia, ktorí sú už členmi fankluba, neviem, 30, 40, 50 rokov, no tak tá potom sila sa ukázala. No. Napríklad tuším, že aj viceprezident československého fanklubu, tak on je 20 rokov členom a tiež nedostal listok, takže aj to niečo ukazuje. No, ja z celého toho finále asi vypichnem už iba moment paradoxne až po finále, ako svetlý okamih zo strany Interu, o ktorom sa akože v pozitívnom hovorilo, a to je, že teda hráči ostali na ihrisku aj počas oslav Parížanov, čím si akože získali trošku rešpekt a zase bolo pekné, že Luis Enrique, tréner Paríža, tak počas
toho, jak jeho hráči oslavovali, tak sa teda otočil k našim a zatlieskal im. Takže to bolo také akože pekné gesto a to je asi jediné pozitívne z celého finále, keď nerátam ten Linkin Park ešte pred finále. No veď hej, no a vieš, to je presne ten kontrast, ktorý som, jak to mám povedať, že proste, ok, však nie sme najbohatší klub, respektíve však sme mali nejaké finančné problémy, ale tak vždycky sme sa hrdili tým, že máme históriu, máme fanúšikov, neviem čo a povedzme v tom Istanbule to bolo pekne vidno, ale teraz to bolo ako keby naopak, že proste my sme nejaký umelý klub, kde tam sú proste pozbieraní fanúšikovia kade tade a Paríž je proste ten tým, no a to všetko vlastne spôsobilo len čisto to rozhodnutie našich nových akcionárov a toto ma akože totálne sklamalo, lebo vlastne sme si nehovorím, že Paris Saint-Germain hral vynikajúco, však čest ako klobu dole pred nimi, ale týmito rozhodnutiami tak viac menej sme im to úplne darovali, no. Plus si myslím, že na psychiku hráčov ani nezapôsobilo dobre to, že vlastne Simone Inzaghi opustil náš klub, takže aj to bol ďalší faktor, lebo to bolo vidno, že ten zápas sme nezvládli mentálne. Dokonca by som povedal, že sme ani v tom zápase neboli. Áno. Ako by sme sa ani nezúčastnili, to normálne som ani nespoznával ten herný prejav, tam nebolo jednoducho nič. Paradoxne z toho, čo som si myslel, že teda dajú do toho aj tie posledné zvyšky síl a že opäť ukážu takú tú nezlomnosť a bojovnosť ako v semifinále aj v štvrťfinále, tak to tam vôbec nebolo a jednoducho ten až príliš krutý výsledok, ale zaslúžený, tak trochu dehonestuje celú tú ináč akož neuveriteľnú vlastne cestu Ligou majstrov a trochu to tak začiernilo všetky tie dobré výkony a veľké výsledky. Že na jednu stranu super, že sme si mohli užiť sezónu až úplne do konca, čo je vždy dobrý pocit, keď proste môžeš naplno fandiť až do toho úplne posledného zápasu v sezóne. A na druhú stranu teda, toto bol až veľmi horký koniec sezóny po každej stránke a vlastne hoci tie majstrovstvá sveta klubové pre mňa nejak, akože nie, že by som to išiel nejak veľmi prežívať, ale som rád, že je to zase nejaký turnaj pomerne skoro a že dostávame už čoskoro zase nejaký nový impuls, zase sa môžeme na niečo tešiť a čo najskôr zabudnúť na koniec tejto sezóny. No hej, je to také, akože ja sa na to teším, lebo je to vlastne konfrontácia, sme sa už o tom bavili vlastne s veľkými klubmi, hlavne z Južnej Ameriky, bude tam River Plate, Botafogo a niektoré tie brazilské týmy, dokonca ani neviem úplne, nemám ani prehľad, alebo teda, že v tomto momente si nespomeniem, ale my máme River Plate, takže to bude celkom zaujímavá konfrontácia. Ale, neviem, stále ešte je vo mne taká pachuť z toho všetkého a možno aj keby sme boli prehali 5-0, ale klub by sa tam prezentoval inač. Aspoň by sme mali nejaké choreo a tifo a niečo, ale neviem, také to je smutné a nemám na to úplne slov, že toto ma hovorím už najviac sklamalo a myslím si, že vlastne už aj tá trochu predzvesť toho, že Inzaghi odchádza, tak bola tiež na tej tlačovke, keď hovoril, že chcú vyhrať hlavne pre Ultras, pre Kurva Nord, lebo že oni s nimi začali cestu v Manchestri, no a že bohužiaľ nebudú môcť byť na štadióne, no tak že im to chcú vrátiť a tam som si vlastne uvedomil, že keď to tak povedal otvorene, hoci vedenie asi im dalo takú stopku, takže asi to bude možno jeho posledný zápas. No, akože na jednu stranu ma mrzí, že ako keď to berem čisto z pohľadu Inzaghiho, tak ma mrzí teda, že odchádza do takej ligy, do akej odchádza, hej, že proste je to jeden z najlepšie hodnotených trénerov, teraz nemyslím finančne, ale ako tým, čo dokázala, akú hernú tvár dal Interu a je škoda, že sa nie ukázať, keď už teda odchádza, tak niekde inde, hoci ťažko by sa ho sledovalo niekde v Európe u konkurencie. Ale na druhú stranu úplne chápem, že po
tých náročných rokoch a pod tým obrovským tlakom, ktorý vlastne znášal. Takže vlastne si ide teraz oddychnúť a ešte aj zarobí také strašné peniaze, že proste zabezpečí niekoľko generácií. Takže však teda, ako si hovoril, bude najlepšie zarábajúcim trénerom na svete. Takže tam tomu aj rozumiem a teda keď už to malo prísť raz, hoci sme to asi úplne najprv nečakali, že by sa niečo také vôbec stalo, ale keď už to malo prísť, tak teda dobre, že to prichádza teraz, keď vlastne Inter bude vo fáze takej obmeny kádra. Niektorí hráči teda po konci zmluvy končia, niektorým pomaly kariéra bude končiť a prichádzajú mladší hráči noví, bude tam nejaká tá prestavba, takže keď už to má prísť, tak teda asi je dobre, že práve teraz. Áno, no, len škoda hovorím, že akože ja som, keď sa mám priznať, ja som sa trochu bál, keď vlastne bola tá kauza, alebo teda ten zaťah policajtov proti jak Ultras AC Milána, tak proti tým našim a hlavne keď potom vyšli na povrch, alebo teda tie nahrávky, takže tí naši Američania sa zbláznia a budú chcieť vyhodiť Inzagiho po sezóne, aby to trošku ukľudnili, ale z reakcií Marotu a hlavne to, že sme nemali náhradu nachystanú, tak vidím, že proste to bolo čisto rozhodnutie Inzagiho, že odišiel preč. No a myslím si, že hovorím, že trošku to asi hráčom tiež vzalo vietor z okrydiel a hlavne tým starším, lebo asi si uvedomili zo deň na deň, že je to pre nich koniec. Hlavne teda myslím Acerbiho a Mkhitaryan. Však uvidíme, že či budú pokračovať ďalej, ale predpokladám, že Kivu asi tam bude dávať iných hráčov a hlavne mladších. A to tiež akože muselo celkom s nimi zamávať, keď jeden deň ideš aj do finále Ligy majstrov a myslíš si, že ešte si dáš protúžkovú sezónu a zrazu zistíš, že aha, končí tréner, ktorý ma tu chcel, príde nový a možno, že už tu ďalší rok nebude, lebo neviem, ako si to vnímal ty, ale ja si myslím, že jak Acerbi, tak Mkhitaryan boli asi najslabší z tých. I keď samozrejme ten výkon bol zlý od každého, ale oni dva boli úplne mimo. V tom finále? No, jasné. V tom finále ja by som povedal, že tam asi s výnimkou no možno by som to tak povedal, že Thuram s Lautarom na tom hrote, vzhľadom na to, ako sa zápas vyvíjal, tak akože ukázali nejaké momenty plus Barella tak tradične a Bastoni, že aspoň ako taký nejaký štandard ukázali, aj keď tiež to nebolo bohvie čo a zvyšok týmu to bolo, vlastne ešte Pavard sa bol dobre, neštrimal. A ten zvyšok to hlboko pod limity, akože tých wingbackov nám úplne vypojili a v podstate aj celý stred pola a na tých najstarších hráčoch bolo samozrejme najviac vidno, ako vôbec nestíhali, ak hľadali to tempo a hlavne nestíhali rýchlostne, čiže práve Mkhitaryan, Acerbi a v podstate aj Zomer mal taký zápas, že síce nie, že by to boli jeho góly, to boli ťažko chytateľné veci, no ale nechytil nič navyše, ako sa hovorí, hej, že nejak tak, ako proti Barcelone tam čaroval, tak tentokrát nič. Takže fakt všetci tí najstarší, najskúsenejší hráči, ani Hakan nemal ideálny zápas. Nakoniec aj sa zranil v tom zápase. No veď práve, no. Potom išiel Asllani a Fratesi sa pohádal s Inzagim. Ten záver, to je neuveriteľné, no. A zase na druhú stranu už len to poviem, že tie médiá na západe tak stále prizvukujú, že hoci ten zápas dopadol katastrofou pre Inter, tak stále vyzdvihujú tú testu, že sme vyradili Bayern a aj Barcelonu. Tak asi myslím si, že ten vrchol formy bol proti Bayernu, lebo tam aj to bolo vidno, že sme dokázali nielen robiť breaky, ale aj pekné veci v tom zápase, aj akcie a však koniec koncov to aj oficiálne tento kanál Champions League tak tam zdieľal, alebo tam mal teda videa to, ako tam sme mali niekoľko takých pekných akcií, kde sme ich totálne dokázali vyšachovať veľa nahrávkami, ale už proti Barce už bolo vidieť, že to bolo viac menej zipetím všetkých síl a potom proti Parížu, tak tam už sa to asi všetko spojilo dokopy, psychická nepohoda, koniec Inzagiho, Ultras a vyčerpanosť a to dopadlo katastrofálne. No. Hej, no jak sa hovorí, že do mŕtvoly sa nekope, ale teda do Interu ešte niektorí kopú naďalej a to
teda musím sa teba spýtať ako právnika, že nech to odznie aj v podcaste. Skús nejakú reakciu na tie články, ktoré teraz občas vychádzajú u takých bulvárnejších novinárov, hej, že ako Inter kryla aj Talianská futbalová federácia, že tam mali ešte Suning, hej, Zangovci nejaké nezrovnalosti finančné a plus tie kontakty z Ultras, ktorí majú napojenie na mafiu a tak ďalej. A tak ono sa to zmiešalo všetko dokopy, pretože ja som si to aj čítal. Keď hovoríš o tých bulvárnych médiách, tak vlastne aj Šport.sk a TV Nova práve priniesli takýto článok, akurát, že ten článok bol preklad nejakého neznámeho účtu na Twitteri. No, oni to poprvé to prevzali a po druhé, čo som pozeral, tak napríklad konkrétne lebo už som si dal tú námahu, že konkrétne toho novinára z tej Novy, ktorý ten článok akože napísal, alebo teda prevzal. Keď som pozeral, tak podobný článok mal tam aj na Barcelónu a ich nejakého, že očividne ide po takých týchto senzáciách trošku bulvárnejších. No hej, ale tak mohol by namiesto toho, že si preloží nejaký tweet, tak by mohol aspoň ako tak seriózne médiá ísť. Lebo viac menej všetko toto vzniklo po jednom článku na túto sport. No a tam vlastne oni robili takú kvázi, je to tiež taký skôr bulvárnejší športový tento, ale oni robili rozhovor s bývalým akcionárom Interu, Leon Rock. Je to hongkongský tento investičný fond. A on sa vlastne vyjadril tak, že Suning ich volal, aby tam zainvestovali peniaze, tuším, že 300 miliónov eur, s tým, že im potom budú dávať 10% ročne z tej investovanej sumy, čiže oni zainvestovali 300 miliónov, má to komerčný základ, čiže je to úplne všetko v pohode. To je niečo podobné, akože však samozrejme, že sme tam mali problémy s tými finančnými pravidlami, keďže teda Inter nehral Európsku ligu a mal podpísané nevýhodné zmluvy, tak tie príjmy neboli až tak vysoké, aby Inter mohol míňať toľko peňazí, koľko míňal. A neviem, či si pamätáš, že to už je vec teda stará 10 rokov, kedy sme museli predať Shaqiriho a Kovačiča, aby sme vôbec mohli hrať Európu a spĺňali tie pravidlá. No tak si chceli možno pomôcť, možno nevieme, však to sú vlastne vyjadrenia niekoho, s tým, že si priniesli na investíciu z tretej strany. Ale je to všetko legálne a v súlade s pravidlami, čiže toto je úplne v pohode. No. Len proste z tohto, čo vyšiel túto sport, tak zrazu na Twitteri to úplne prekrútili a hovorili tam, že sme robili podvody a že nás vlastne táto Talianská federácia futbalová kryla, čo sú totálne hlúposti, pretože jednak každý rok musí byť výročná správa auditovaná. To je jedna vec, dáva sa to na kontrolu futbalovej federácii a ešte ona to dáva na UEFA. Čiže tam by nás muselo kryť, a plus ešte sme pod kontrolou samozrejme orgánov činných v trestnom konaní a tak ďalej. Ale teda nie my, ale právnické osoby. Čiže tam by toľko ľudí muselo kryť Inter, že to je nereálne. Takže ostávame pri tom, že je to zbožné prianie fanúšikov tých klubov, ktoré v minulosti preukázateľne podvádzali, boli za to potrestaní a doteraz túžia potom, aby sa niečo také stalo aj Interu. No je to zaujímavé, lebo že tam oni písali, že je to najväčší podvod od čias Calciopoli, neviem čo. Pritom dokonca túto sport tam napísali, že nie, ešte oni sami písali, že nie je to taká bomba, ako keď Parmalat bol pred bankrotom, respektíve išiel do reštruktúry a musel pustiť Parmu. Že nie je to až také, ale že jednoducho, že Inter v úvodzovkách obišiel pravidla tým, že si tam našiel investora, ale však to je úplne normálna vec, čo budeme teraz hovoriť, že Manchester United porušuje pravidla tým, že rodina Glazerovcov si pritiahla investora a predali im 20% či koľko akcií a majú tam teraz Sira Jamesa Radcliffea. Čo to sú za blbosti, hej? No, takže ja ešte to možno len dopoviem jednu vec, že
že keď sme pri tom Juventuse, lebo však oni mali väčšinou tie problémy, tak tá ich posledná kauza, ktorú mali, tak tam išlo o to, že oni robili veci, čo sú zakázané. To znamená, že tie prestupy alebo tých hráčov, tak jednoducho buď nafúkovali tie prestupové sumy, respektíve boli nižšie, ako potom reálne boli, že vlastne cez tretie strany, tuším, to potom doplácali. Čo je samozrejme porušenie pravidel. A nie je porušením pravidel to, že keď si ty zloženíš nejakú investora, čo vloží peniaze na komerčnom základe, lebo oni až aj dostávali potom tých 10%. Teda až do covidu, kedy potom musel prísť O3 a požičať Soningu peniaze. Čiže to je všetko. A okrem toho ešte doplním, že vlastne Juventus robí na bežnej baze to, že rodina Anieliovcov tak stále dáva peniaze do kapitálových fondov Juventusu na to, aby mohli vyplácať nejaké, a nie že dlhy, ale proste výdavky, čo má klub, čiže je to úplne bežné. No, tak sa presuňme sa naspäť k futbalu ako takému. Ligu majstrov sme si teda povedali, a čo hovoríš teda na to, ako to celkovo dopadlo v sérii A, kde teda Inter skončil obod druhý za Neapolom, tam nevyužili sme nejaké tie šance, ktoré nám Neapolčania niekoľkokrát ponúkli, a aj celkovo ten pohľad na tabuľku teda, na zostupujúcich na pohárové priečky. No vieš čo, akože, čo nás môže tešiť, ako teraz nemyslím z hľadiska toho, že sme fanúšikovia Interu, ale že keď sme robili vlastne pred rokom, alebo skoro pred rokom nejaké preview, že ako by mohla dopadnúť série A, a to sme vlastne možno robili tak trošku chybu, že sme to robili relatívne skoro a nepočkali sme si na prestupový trh, ale viac menej to dopadlo tak, ako sme to očakávali. Samozrejme, že tam sú nejaké odchylky, ale tuším, že som tam aj povedal, že budeme majstri my, ale že nebudeme mať až toľko bodov a že bude nám stačiť 85 bodov na to, aby sme boli majstri a že druhý bude Neapol. No tak to celkom, nehovorím, že vyšlo, ale Neapol má 82, len bohužiaľ my sme ani tých 85 bodov nemali. No a... bodov na majstrovský titul 82 bodov, to je či nie jeden z najnižších, ak nie úplne najnižší zisk majstra v sezóne. Akože, hej, ale tak treba to posudzovať z hľadiska toho, že či sú 3 body za víťazstvo a 20 tímov v sezóne, čiže to môžeme brať v podstate od sezóny 2003-2004 bolo tuším 20 tímov, asi hej, 2003-2004, čiže odvtedy určite bolo aj menej ako 82, ale je to jeden z najnižších. Tuším, že AC Milan mal naposledy 82 bodov, keď vyhralo šampionát v roku 2010 a 11. Čiže je to najnižší počet za posledných x rokov. No. To trošku potrhuje teda to, že na jednu stranu bola tá liga napínavá a vyrovnaná, a na druhú stranu teda, že nikto tam až tak extrémne nevyčnieval vrátane majstra. Tak bohužiaľ, no my sme mali veľmi veľa zápasov, kde sme si to vlastne prehrali sami. A ja si pamätám ešte úplne prvý zápas proti Janovu, keď sme dostali gól z penalty, alebo teda junior Mesiac dorazil penaltu, tak ja som si písal so svojím kamošom, čo je fanúšik Liverpoolu, advokát, a mu hovorím do čerta, že mám z toho taký nepríjemný pocit, dúfam, že nebude celá sezóna taká ako ten zápas. A mňa to hovorí, že však čo kľud vedieš, je len prvý zápas a proste smola. No a keď si to tak zoberieš, tak vlastne presne podobnú ruku robil Bisek aj v zápase s Láciom. Ináč to sa ťa rovno opýtam, že či pre teba to bola ruka, alebo nie? Tak, 50/50, asi si to, lebo rozumiem tomu, že prečo to nakoniec posúdili ako penaltu. Nám bolo vidno taký drobný pohyb, ako on mal tie ruky za chrbtom a potom ich ako keby uvoľnil, že tá ruka išla smerom k tej lopte, čiže sa to dá brať tak, že akože v tej chvíli trošku rozšíril telo a že bol tam ten pohyb ruky smerom k lopte, aj keď on ju potom dával zase naspäť, že taká mimoriadne prísna, ale asi obhajiteľná penálta, a keby sa ale podľa mňa pískať nemali, lebo naozaj už keď tie ruky si dáva aj za chrbát, že fakt ako nie je to taký úmysel, tak
Už neviem, tak nemôžu hrať handicapovaní hráči bez rúk futbal. No aj práve, no akože bolo to 50/50, sme sa asi dá súhlasiť, hoci podobné ruky sa nepískali v iných zápasoch. Môžeme spomenúť napríklad ruku Gattiho, či Negatyho, jak sa volá. No proste obranca Leče s nami, tak tam tiež bola podobná ruka, keď mu Lautaro nastrel, dokonca tú ruku mal ďalej od tela, nie tak. A potom aj ruku McKennieho, kedy sa nepískalo, takže to je zaujímavé, ale však v poriadku. Ako v rámci chyb rozhodcov mne tak najviac sa zapísalo do pamäte to, ako dvakrát nejaké ťahanie Dumfriesovi odpískali ako útočný faul a potom úplne jasné stiahnutie, tiež Bisek v tom bol Biseka, tak tam to Rímanom prešlo a nebola z toho penálta pre Inter, tak toto ja tak ako pamätám ako asi takú najväčšiu krivdu. No tak toto dokonca aj rozhodca aj tento roky, tuším je šéf rozhodcov, teda šéf komisie rozhodcov, či sa to volá, tak on povedal, že to bola chyba, že mala byť penálta na Biseka a že bola chyba VARu, že neupozornil na to rozhodcu. Čiže to je dokonca aj oficiálne potvrdené, že bola chyba. A ešte sa teda vrátim k tomu, že sme to celkom dobre akože odhadli, až sme toho teda majstra, že sme mali viacero bodov menej. Neapol vlastne nás neprekvapil, že bude tak vysoko. No a... Atalantu sme tuším trafili tiež. Atalantu s Juventusom mám pocit, že aj Rímanov nejak tak... Aj Rím, že Rím som myslel, len tam oni potom urobili vlastne tú chybu s tým Juričom, ale ináč si myslím, že by asi urobili tú Ligu majstrov. Ale tá púť teda pod Ranierim, to klobúk dole, jak to ťahali na konci sezóny, to bolo. Áno, no, tak jediná prehra, teda tuším, že v Lige asi, alebo teda od 18. decembra, či odkedy, tak mali jedinú prehru s Atalantou a to im vlastne vystavilo stopku nakoniec do Ligy majstrov, ale klobúk dole, no, že ako to on preberal a ako nakoniec Rím skončil. Čo som aj rád, lebo však vlastne som ich považoval za takú šťuku, že budú tretí a že vlastne Juventus s Milánom a s Atalantou si to budú rozdávať o to 4. miesto v Lige majstrov, no tak nakoniec tesne im to nevyšlo, alebo teda Rímanom to nevyšlo, lebo Juventus a Atalanta tam je. Čiže myslím si, že že nikoho tak sme tam nemali žiaden nejaký extra kicks. Viem, že Como sme z tých nováčikov tak najviac favorizovali, tak to je naozaj ako 10. miesto. V prvej sezóne to len potvrdili. A tiež sme trafili tú tragickú Monzu a teda, že Benátky a Empoli boli tí ďalší zostupujúci. Tam sme vlastne dávali, že Empoli, Monza a Verona budú bojovať o udržanie a čiže sme to tam celkom akože trafili tých troch vypadávajúcich, takže myslím si, že celkom fajn. No. A vlastne ono to, aj to, že vlastne Bologna spadne, tak to sme tiež typovali. Vlastne aj keď teda 9. No, aj keď teda napokon si zahrá Európsku ligu, keďže v talianskom pohári zdolala vo finále Milánske AC, takže aj keď skončili 9, tak Európu hrať budú. 8 AC Milano bez Európy budúci rok. Lazio takisto. To tak ako AS išlo hore, tak Lazio zase išlo dole ku koncu sezóny. No ale svoju úlohu splnili a remizovali s nami a však vlastne je to ďalší titul, ktorý nám Lazio vzalo, no. Alebo no nie, že vzalo, ale že ďalší zápas, v ktorom bol Lazio a proste to nedopadlo, ako sme potrebovali. Čo vlastne aj pred 3 rokmi, tak a to je jeden z dôvodov, prečo som neúplne veľký fanúšik Acerbiho, tak neviem, či si pamätáš, ale keď to na 90, no a tam sa potom smial na zemi, keď dostali gól, no tak ako. Hej, pamätám, to bolo dosť vyčítané, keď potom prichádzal do Interu. Ale myslím, že si to u nás celkom vyžehlil tými výkonmi, najmä v tom štvrťfinále, semifinále Ligy majstrov túto sezónu. Ja som stále tým Stefan De Vrij, ale však uvidíme, že ako to bude ďalej. Ale každopádne ja som akože z toho možno ešte viac smutný, že sme nevyhrali ten titul v Taliansku, lebo je to naozaj smutné, že
z posledných 4 sezón pod Inzagim, tak sme dokázali vlastne vyhrať iba jeden jediný titul. Hej, no, ten potenciál tam bol určite väčší. A vlastne je to prvá sezóna pod Inzagim, kedy sme skončili úplne bez trofeje. Áno, lebo vlastne v tých ostatných tak vyhral buď taliansky pohár 2-krát, super pohár 3-krát po sebe a potom vlastne Scudetto, no a teraz absolútne nič, no. Takže jeho nástupcom bude teda bývalý hráč Interu, Christian Chivu, Rumun, ktorý vlastne viedol tie mládežnícke kategórie Interu, s Primaverou získal aj titul a teraz ako v seniorskom futbale dostal šancu pri kormidle Parmy a dokázal ju v lige zachrániť, keď tiež tam akože celkom sa im darilo zbierať body, hlavne aspoň tak, že za remízy a podobne ku koncu sezóny, takže má skúsenosti s prácou mladšími hráčmi, je to interista, jeden z mála tých, ktorí akože aj po kariére stali ešte v štruktúrach Interu. Takže nakoniec z tých mien, ktoré sa spomínali, tak ja som relatívne spokojný, len teda to, že ten Inzaghi odišiel, tak trochu nečakanie, že naozaj nemal náš tým žiaden, ako Marota a spol, že nemali žiadnu náhradu pripravenú a je teraz aj také obdobie, že skrátka ani nie sú nejaké veľké trénerské mená voľné. Alebo tí, čo boli, tak už boli vopred dohodnutí niekde inde. Takže z toho, čo teda tak to ešte celkom dobre dopadlo a ja hovorím, že určite, že dajme mu šancu a treba veriť, treba mu fandiť a môže nás v podstate len milo prekvapiť. A tak zase má tam nejaké, nie že nejaké, ale má tam celkom dobré zdravé jadro. Však je tam Barella, Bastoni, Di Marco, Dumfries, Hakan Çalhanoğlu, Thuram, Lautaro a títo sa vlastne ani nechystajú preč. Je tam Carlos Augusto, čo je celkom už zapracovaný do zostavy. Je tam Bisek, ktorý je dobre zapracovaný do zostavy. Máme opciu na Stefana de Vraja, takže ja si myslím, že je to v pohode. Len ja som dúfal, alebo teda myslel som si teda, že ten Fabregas je dohodnutý. No ale keď som videl... to tam tak vyzeralo, že... No. Že to tak vyzeralo, že oni sa s ním aj dohodli, len jednoducho prezident Koma povedal nie a v podstate kluby sa nedokázali dohodnúť, ale s Fabregasom myslím, že už dohoda bola. No preto som ti hovorím, že ja som si naozaj myslel, že ako keby to bolo dohodnuté už dopredu, že vlastne Inzaghi pôjde preč a nahradí ho Fabregas, bo to tak celé vyzeralo, hej, že vlastne že prišiel Al Hilal, začali písať o tom, že tam pôjde, potom tá tlačovka, následne na to som videl, že Fabregas už pred 2 rokmi mal na sebe sveter Moncler, teda od značky Moncler s emblémom Interu. Fabregas aj tak dlhodobo vyjadrovalo o Interi v takom dobrom svetle aj v decembri, aj teraz vlastne, keď sme zimali posledný zápas. Čiže ja som si naozaj, a ešte k tomu je treba povedať, že Fabregas má nejaké akcie v Komu, že on je vlastne spoluvlastník, len taký úplne marginálny, ale je, no tak som si proste myslel, že keď povie, že ide preč, tak ide preč, no a zrazu proste že ísť nemôže, no tak aj to škoda, no akože, lebo myslím si, že on bude dobrý tréner, myslím si, že má na to byť tým, že aký bol vynikajúci záložník, nielen to, že aké mal technické skilly, ale aj to, že ako vlastne aký mal prehľad v hre, tak si myslím, že môže byť veľký tréner a mať povedzme podobnú kariéru, ako má Xabi Alonso alebo Guardiola. Konec koncov aj Xavi si myslím, že bude mať ešte, len potrebuje si nájsť nejaký klub, inak on je aj voľný. Čiže jemu prajem. No uvidíme, že ako sa bude dariť Kivuovi, lebo tak si správne povedal, tak vlastne bol v tých našich mládežníckych kategóriách a vlastne stretol sa s viacerými hráčmi, respektíve viedol aj bratov Espozitovcov, aj Berenbrucha, aj Stankoviča Alexandra, mimochodom syna Dejana Stankoviča, alebo Dežana Stankoviča. Čiže boli tam aj viacerí, počkaj, tam vlastne tuším, že 6 alebo 7, počkaj, však Espozitovcov, Stankoviča, Berenbrucha,
asi ani to už nespomeniem na viacerých, ale jednoducho, že vlastne odišiel len teraz a získal aj titul. Čiže on vlastne tých chlapcov pozná. Aha, vlastne ďalší je Fabian, ktorý je vlastne teraz hraje za Bolognu, tak s tým sa stretol a máme tam mimochodom predkupné právo ho vykúpiť naspäť za 12 miliónov eur, čo zase sú celkom smiešné peniaze. Čiže akože priestor na to dať tých mladých. Ďalší je Carboni, s ktorým sa stretol, čiže vlastne tým, že poznám tých mladých, tak je to výhoda a uvidíme, no, že ako sa mu bude dariť. Hej, a viacerí títo mladí sa vracajú z hosťovaní, takže možno o to väčšia šanca, že ich aj zakomponuje do Ačka. No, mohol by. Ja myslím si, že oni sú naozaj talentovaní, no však tam to bolo vidno, či už v talianskom šampionáte, alebo aj v Lige majstrov, že mali tam celkom také smolné vypadnutie, respektíve vypadli vtedy, keď tých kľúčových hráčov si zobral Simone Inzaghi v čase zranení len na lavičku, lebo on až tak veľa priestor im nedával, ale proste im chýbali. No. Hej, no, ja poviem ešte tie ďalšie mená, o ktorých sa hovorilo. Spravil som si aj taký interný prieskum, hej, že koho by si najviac priali naši fanúšikovia, no, tak Fabregas sa chcelo 63%, Diego Simeone sa spomínal, to chcelo 24%, to je asi jediné veľké trénerské meno, ktoré bolo spomínané s Interom, ale on má stále platnú zmluvu s Atletikom a za veľmi lukratívnych podmienok, takže preto to nebolo úplne reálne. Potom 11% dalo Roberta De Zerbiho, čo je si podobne skúsený tréner ako Fabregas, ako Patrick Vieira, oni majú zhruba tak rovnako odtrénované, ale teda De Zerbi trošku úspešnejšie, no a Chivu a Patrick Vieira tých chcelo len 1% a nakres to teda bude práve Chivu. Vzhľadom kvôli tomu, že kvôli tým mladým, tak som chcel buď Fabregasa, ktorý asi je možno, nie že možno, ale určite je technickejší tréner, čiže vlastne bude vedieť aj zdokumentovať hru tých hráčov. A druhý bol pre mňa zase Kivu, pretože tým, že vlastne aj pozná tých mladých hráčov a myslím si, že by sme ich mali zapracovať do hlavného týmu, tak kvôli tomu. Čiže je to vlastne moja druhá voľba a uvidíme, no sám som zvedavý. A ešte by sme sa vlastne mohli, a potom sa ťa opýtam, že ako teda hodnotíš, keďže už Inzaghi odišiel, jeho účinkovanie v našom klube. Pamätám si, že keď Conte odchádzal, tak ja som bol za Inzaghiho rád aj s ohľadom na to, že tak Conte hral s Interom 3-5-2 a Inzaghi hrával tiež 3-5-2, že nepríde tak tej zmene štýlu herného nejak akože zásadne, hoci nakoniec to bolo úplne iné 3-5-2 ako pod Contem, ale predsa len nebola to až taká zmena aspoň v tom rozostavení a toto aj Chivu by mal pokračovať v 3-5-2, takže po tejto stránke možno aj dobré, hoci sú aj ľudia, ktorí kritizujú to rozostavenie a možno, že v štvorbrancovom systéme by sme mohli tiež hrať celkom zaujímavý futbal. Každopádne Inzaghiho éra, na tú budeme určite spomínať v dobrom. Mne sa veľmi páčil futbal pod ním, ako keď sme boli na vrchole formy a hrali sme to, čo Inzaghi chcel, tak to bolo fantastické. To bol jednoducho atraktívny futbal. Koniec koncov aj uplynulú sezónu Ligy teda talianskej ligy sme skončili ako najlepšie útočiaci tým. Dali sme 79 gólov, o gól viac ako Atalanta a tie ostatné týmy sa nechytajú na tieto čísla ani zďaleka. A pritom obrana druhá najlepšia spolu s Juventusom a za Neapolom. Takže aj štatisticky podložené, herne sa na to dobre pozeralo. Prinieslo to množstvo úspechov a aj keď niektoré trofeje nám teda tesne ušli, ale jednoducho boli sme tam, boli sme v tých finále, hrávali sme do konca sezóny, bojovali sme na všetkých frontoch a to, že musel Inzaghi pracovať s takým kádrom, za kým pracoval, aj spolu s Marotom, že Marota dokázal tých hráčov dotiahnuť bez peňazí a Inzaghi dokázal z nich dostať maximum, alebo ešte aj viac, ako sa čakalo, tak za to si určite zaslúžia rešpekt, uznanie a môžeme Inzaghimu prijať len všetko dobré. Tak je to raz bol Nerazzurro, tak už bude navždy. Áno, akože
Simone nás znovu vrátil na mapu Európy, však vlastne dvakrát nás dostal do finále Ligy majstrov za tak krátke obdobie. To sa vlastne podarilo iba Heleniovi Hererovi ešte v roku 60. I keď je pravda, že vlastne to je tréner, ktorý má najdlhšiu snoru sezón po sebe, lebo však my sme tým známi, že my tých trénerov meníme ako ponožky, hlavne pod Moratým to tak bolo. Čiže vlastne tí tréneri ani nemali nejakú extra šancu. Ale Inzaghi áno, no, tak vrátil nás naspäť na mapu Európy, čiže za to by sa mu mali byť vďační. Čo ma ale mrzí, tak je to, že tých majstrovstiev vyhratých, alebo teda titulov Serie A, tak vlastne bol iba jeden, čo je vzhľadom na to, že aký mal silný tím, tak je to podľa mňa málo. No. Tak toto je určite taká výtka. A ešte možno, vlastne už keď hovoríš o tých hráčov, tak tam by som možno aj vyzvihol ani nie tak Inzaghiho, že akí hráči tam prišli, ale Piera Ausilia, pretože väčšina z tých, na ktorých pozeráme, alebo teda s ktorými sme spokojní, tak vlastne ich vyťahol on, že on ich vlastne dotiahol do Interu, respektíve si ich vybral a potom vlastne už ten prestup urobil Marotta, takže aby sme aj dali kredit jemu. Napríklad Thuram, Barella, Bastoni, no tak, alebo Lautaro, tak to sú jeho akože tieto zásluhy. No a tak no. Mne sa to tak celkom hovorím, že ťažšie trošku hodnotiť to pôsobenie Inzaghiho vzhľadom k tomu, že hlavne teda aj tento titul, čo sme stratili proti Neapolu, aj proti Milánu, tak toto ma bude vždycky tak trochu škrieť. Že jednoducho to... Určite by sa tam dali nájsť, áno, to, že sme to nedotiahli do konca, alebo to, že nedokázal viac zapracovať a viac dostať z Frateziho, ktorý mal asi naviac, alebo to, že málo dokázal zapracovať tých mladých, v podstate s výnimkou Biseka, tak žiaden z tých extrémne, alebo teda z tých viac vekovo mladších hráčov, tak proste sa veľmi nepresadili. Ale zase o to viac dostal z tých veteránov, no, takže mal svoj štýl, sádzal na tú skúsenosť, ale možno práve to nastalo niektoré tie tituly, lebo jednoducho tí hráči už boli v podstate za Zenitom, len teda ešte makali, čo v nich dali do toho všetko, ale už to proste nestačilo, keď mali za sebou tú náročnú sezónu a tak strašne veľa zápasov. No veď práve, no vieš, len keď som ho počúval, keď to bolo niekedy v decembri a proste Simone Inzaghi hovoril o tom, že aký je rád, lebo veľmi chcel Taremiho, veľmi chcel Arnautoviča, tak to som až otváral oči, že keď toto sú jeho prestupy, tak čo ja viem, no. Je to také. Ešte k tým výčitkám by som ešte dodal to, že vlastne teda Korea bol určite Inzaghiho kôň. Toto je jasné. To je jasné. Toto bol obrovský. Zober si, že zase keby sme neboli len taký pozitívny stále voči Inzaghimu, ja ho veľmi rešpektujem a je to v podstate z tej novodobej histórie asi môj úplne najobľúbenejší tréner. Tak treba byť aj trošku kritický a povedať, hej, že vlastne on zdedil tým, čo bol dobrý, veľmi silný, že vlastne mal tam kopec reprezentantov. Vlastne celá skoro naša základná zostava, aj títo tak hrajú vo svojich reprezentáciách. A vlastne aj keď boli nejaké prestupy za peniaze, tak dopadli neúplne šťastne. Či už to bol Korea, ako si povedal, tam bol Hosens, ktorý tiež prišiel za 30 miliónov a nakoniec bol predaný za 13. Našťastie prišiel Carlos Augusto za 13, tak to až tak nebolo vidieť, ale akože že tie prestupy, čo boli zdarma, či už to bol Thuram alebo Hakan, boli super. I keď Thurama, hovorím, že to bol Ausilio tento prestup. Uh-huh. Ale tie, čo boli za peniaze, tak to bolo naozaj akože dosť zlé. No, ale Korea si myslím, že je úplne vyčneva. Hej. Aj to, že teda preferoval toho Acerbiho pred De Vrajom, aj v čase, keď ich mal obidvoch k dispozícii, tak teda napriek tomu, že teda rešpektom Acerbimu boli určité zápasy, v ktorých bol výborný, ale zhodli sme sa na tom, že vo všeobecnosti ten De Vrij je lepší stoper.
Áno, určite, ale hlavne on má aj viac skúsenosti, hoci je mladší, ale tak zase je treba povedať, že vlastne by dlho mu trvalo, kým sa vlastne dostal na vrchol a povedzme si úprimne, že aj keď bol v Láciu, tak to stále není ten vrchol, alebo ten level Ligy majstrov a proste týmu, ako kde by mal Inter byť, hej. Tiež to Stefan de Vrij hral sa Inter dlhodobo, mal o mnoho viac zápasov v Lige majstrov, plus vlastne v reprezentácii, čo si opamätám, tak už tam je koľko, možno 12 rokov. A v Holandsku, hej, čo Taliansko bohužiaľ, tak teraz sa nedostáva na šampionáty, alebo teda na majstrovstvá sveta. A Stefan de Vrij sa tam je, hej, čiže vlastne keď si porovnáš tie ťažké zápasy, ktoré má dohraté Stefan de Vrij a ktoré má Acerbi, tak to je, si myslím, že ja som povedal, že nepomer, ale proste to tak je, no. A najviac to asi bolo vidno, kde by som uprednostil Stefana de Vrija, tak určite proti Parížu a Barcelone, lebo tam si myslím, že ten Acerbi bol taký všelijaký, že naozaj on potrebuje presne taký tým, ako bol Bayern, že proste má síce tie dve ofenzívne krídla, ale loptu dávajú na Harryho Kanea a on vlastne vie tú deviatku vymazať, ale ako náhle tam nie je tá deviatka, ale je tam pohyblivý, jak bol Dembele alebo Ferran Torres, tak už to je potom zle. Hej, presne. Ja sa trochu čudujem, že toto Inzaghi neprečítal, alebo teda nedokázal sa tomu prispôsobiť a naozaj tam dá toho de Vrij, pokiaľ viem, tak zdravý bol. Zdravý bol, no. A neviem, tak možno, že ten Inzaghi, alebo však vlastne to je jeho rozhodnutie, ale proste mu asi viac verí. Veď to je, vieš, to je to isté, ako keď by sme sa opýtali, že prečo nehral viac Fratesi, ale hral viac Mkhitaryan. Alebo Žilinsky, no, alebo prečo išiel Aslani na miesto Žilinského. Teraz nemyslím len v finále, ale že celkovo, že Aslani bol preferovaná voľba na miesto Hakana a nie Žilinsky napríklad. Ten Aslani je trochu záhada. Ten Mkhitaryan si to obhají, lebo to on hral dobre. Veľmi dobre. Áno, len vieš, akože ako teraz s ohľadom do budúcna, že proste Mkhitaryan má pred sebou koľko, keď vôbec ešte bude pokračovať, lebo už mal také vyjadrenia, že to možno bude jeho posledná sezóna. A tak, neviem, tak radšej zapracovať Fratesiho, alebo to je jedno koho tam vlastne ešte môžeš mať x rokov, ako proste sa spoliehať na Mkhitarjana. Vieš, to je napríklad, to majú veľmi spoločné s Diegom Simeonem, si myslím. To je pravda. Že aj ten Simeone dáva na tú skúsenosť. A ako hodnotíš nový dizajn dresov pre sezónu 25-26? Toto ešte nechcem ani komentovať. Mne sa síce páčia tie farby, ako odtiene. Aj sa mi páči to, že tie nápisy a logo je také bledomodré do toho tmavého. To sa mi páči, ale teda ja som fanúšik skôr takých tých, že menej a širších pruhov, než veľa úzkých. Akože ja som zase fanúšikom alebo nie že veľa, ale proste, že keď je 5 proste keď sú uši a ich je 5, či koľko bolo, lebo však vlastne to bol aj môj prvý dres, čo som dostal pred 23 rokmi, či kedy, čiže toto sa mi tak akože logicky páči, ale ten dres, ja neviem, ja neviem, no. Akože farby, máš pravdu, sú pekné, to logo tyrkysové je tiež fajn, hoci aby som uvítal, keby bolo znovu zlaté, lebo predsa len naše farby nie sú len čierno-modré, ale je tam ešte aj zlatá farba. To je pravda. Na to by nemali zabúdať, tak sa mi páči to, že vlastne na tých posledných 2 dresoch tak vlastne bolo zachované to, že vlastne tie dresy boli čierno-modré plus zlaté logo. No ale teraz to je, neviem, neviem. Uvidíme, snad dajú zlato na tie ďalšie sady. A ešte sa ťa spýtam, čo hovoríš na prvé 2 potvrdené posily. Teda Petar Sučič, ten už bol dlhšie známy, že príde do Interu, mladý chorvátsky záložník, taký Brozovič 2, možno ešte v lepšom. A celkom nádejný hráč. A potom Luis Henrique, Brazílčan, ktorý prichádza z Marseille, ako taký asi skôr pravý krídelník, ale možno bude hrať aj vľavo, vie hrať údajne aj tam. Vieš, akože z toho Sučiča, ja som si ho pozeral, tak je vidno, že len také tie zostrihy, hej. Ale je vidno, že proste to má v sebe.
akože ja by som úplne neprodával ku Brozovičovi, skôr by som možno ku Modričovi, alebo k takým tým modernejším ofenzívnym hráčom, čiže z toho som nadšený. Čo sa týka toho Luisa Enriqueho, tak alebo Henrique, neviem, či si Portugalci čítajú ho, alebo nie. Ale tak Taliani určite nečítajú, čiže ho budú volať Enrique. A neviem, akože on bude zaujímavý hráč, lebo on bol vlastne pôvodne ľavé krídlo a potom z neho vlastne De Zerbi urobil tiež akože pravého záložníka, alebo práve krídlo, ale takéto stiahnutejšie. Niekto také, ako je Denzel Dumfries, akorát, že Dumfries bol wingback a posunul sa povedzme do tej zálohy, alebo o pozíciu vyššia a ten sa stiahol. Ako keby o pozíciu nižšie a dokonca išiel aj na druhú stranu. Ale tak bol celkom ofenzívny, tuším, že ho chcel aj Bayern Mníchov, čo som čítal správy a mi sa tiež akože celkom páči, je to Brazílčan, čiže bolo by to v pohode. Ale vlastne toto som ešte chcel akože zareagovať, už keď sa bavím o tých prestupoch. O tom Kivoj, či bude 3-5-2 alebo 4-3-3, ako mal vlastne v Parme. Tak ja by som akože celkom aj uvítal, kebyže ideme hrať 4-3-3. Neviem, že aký máš na to ty názor, ale myslím obrannú štvoricu si viem úplne v pohode tak akože predstaviť, lebo tým pádom sme mali väčší výber tých stredných spoterov, hej, tam by mohol byť v pohode Bastoni s Defrajom alebo s Bisekom podľa situácie, napravo Dumfries, naľavo Carlos Augusto, úplne v pohode, tí sú zvyknutí to hrať, v podstate aj z reprezentácie a stredová trojica by sa v podstate nemenila a akurát ten útok, neviem úplne, ak by som uložil tým, že nemáme veľmi, ako tento Luis Enrique môže byť jeden akože taký krídelný šikovný hráč. Neviem, čo bude s Buchanenom, ktorý sa vráti z hosťovania vo Villareale, to je podobný typ hráča podľa mňa, že oni dva takí, že rýchly technický, no ale ten Buchanan sa až tak nepresadil u nás, tak dúfam, že jeho brazílsky následovník bude úspešnejší v Interi. A vieš, že kto by tam vlastne hral, alebo jak by si to vyskladal tú útočnú trojicu? No ja si myslím, že máme akože celkom hráčov, že vlastne Carboni by ľudí mohol hrať napravo. Nehovorím, že taký úplne typický krydelník, ale skôr, ja neviem, niečo také, ako keď hraje Bernardo Silva napríklad na pravom kraji. Na Carboni to tuším aj hral v reprezentácii argentínskej, síce však nie úplne veľa zápasov, ale proste hral. Či tam si ho viem predstaviť, nehovorím, že jak základ, ale ono. Takisto si ho viem predstaviť aj Martineza, že by tam hral napríklad. Takže, alebo proste niekoho kúpiť, lebo asi Lautaro bude lepší v strede, už sa to naučil. I keď on pôvodne bol ináč pravý záložník, keď ešte hral za... Ja by som Lautara si nechal v strede a v podstate teoreticky Thuram by mohol hrať tiež zľava, lebo v reprezentácii tak hráva. Áno. A však to proste už ten moderný futbal, tak vlastne keď sa hrajú na tých troch útočníkov vpredu, tak vlastne oni sú, však vidí, že Salah je tiež vlastne na krídle, ale je to v podstate útočník, akurát, že hraje trošku viacej z kraja. Takže len Thuram by musel znovu začať presovať, lebo toto sa mi strašne nepáčilo vo finále, že málo presoval. V porovnaní s tými Parížanmi, tak to bol akože veľký rozdiel. Ale myslím si teda, že by som to dokončil, tak Thuram naľavo, Lautaro v strede a proste kúpiť niekoho napravo a potom vlastne za nich by mohol byť ten napríklad Luis Enrique napravo, či vlastne naľavo v strede Esposito, Francesco a napravo Carboni. No a s tým, že ešte nejaké meno na pravú stranu a ľudia môžeme hrať 4-3. A vľavo ešte Di Marco by tam mohol hrať. Ja už budem rád, keď Di Marca nikdy neuvidím v pozíciách obrancu, ale radšej teda nech z neho urobia krídelníka typického. No hej, ale tak potom by sa mu to skôr viac hodilo na pravej strane, keďže on je ľavák. Vieš, potom už vlastne by mal inú pozíciu a už namiesto toho, že centrovať, tak skôr dávať góly a jednoducho využívať svoju silnú nohu na to, aby on dával góly alebo teda strely do sieťa.
Ale zase zober si, neviem, či si to, však zase nebolo to až tak dávno, ale že keď on začínal, tak dokonca hral na pozícii ľavého stopera pod Inzagim. Áno. Ja som to hovoril od začiatku, lebo tam bolo viac takých momentov, on ani nie až taký vysoký na moderného obrancu a proste on nieraz tam mal nejaké chybné pozičné postavenie a teraz v tom finále vlastne tiež to bol Di Marco, ktorý najprv vlastne celé to začal tým zlým postavením pri offsideovej pasy. Potom ten teč, to bola len mola, ale pravda je, že tiež sa otáča proti tým strelám, tak v tom finále, tak aj predtým, čo Harry Kane dal gól za Bayern proti Interu, to bol tiež, že Di Marco sa mu tam otočil chrbtom. Jednoducho, jak je dobrý smerom dopredu a tú lavačku má skvelú, tak v obrane to úplne nedáva, podľa mňa. Ja nie som z neho nadšený v obranej hre. Ako ja si ho viem predstaviť na ľavom obrancovi, len takže tak dobre si, že však Liverpool, keď mal tam Trenta, tak tiež akože Trent bolo mu vyčítané, že slabo bránil ten Trent, tak o to viac by musel urobiť Bisek, Pavard, Bastoni, že by museli viac brániť, no. Ale ja si ho kľudne viem predstaviť na tej ľavej strane, no. Horšie by bolo, keby že ráno 4-3-3 a Di Marco by bol predaný, lebo by bol nadbytočný. To asi by ma mrzelo viac. No to áno, to zase určite, hej. Tak stále je to srdcom interista a kvality má, takže ja budem rád, ak ostane a znova nájde stratenú formu. No. A teraz ešte vidíš, že vlastne, neviem, či si postrehol, ale tento Ježiš, jak sa volá, ten mladý Argentínec Mantuano, alebo tak nejako. Mantuano, to som povedal, blbosť. Tak proste, no vieš, o kom hovorím, z River Plate, tak vlastne prestupuje do Realu Madrid. A myslím si, že je to predzvesť toho, že Nico Paz príde ku nám. Bodaj by, no hovorilo sa, že ak by ten Fabregas teda bol na lavičke Interu, takže dotiahne aj Nika Paza, ale to sa teda nestalo, takže neviem, toto by bola skvelá posila presne na tie pozície, ktoré nás trošku trápia. Tak lebo viem, že jeho otec alebo teda Zanetti sa pozná s jeho otcom a že vraj... Hej, sú tam nejaké väzby, je tomu naklonený. No, že tak ako Ausilio chodil za Turamom do Nemecka a mu hovoril, že ho chcú a že vlastne aj za jeho otcom, že z neho chcú robiť 9 a že toto ich zaujalo a preto vlastne nešli ani do Paríža a tuším ešte ho tam niekto ťahal k sebe a nakoniec sa rozhodol ísť ku nám, takisto zase v prípade Nika Paza, tak tam chodí Javier Zanetti za jeho otcom, no tak som teda že či sa to podarí, ale bolo by to fajn, lebo zober si, že keď máš v zálohe, by sa vlastne Niko Paz a Petar Sučič striedali, tak to by bola iná káva. Každopádne, akože keď tak spomíname tieto mená, tak sa znova tak začínam viac tešiť na ďalšiu sezónu a ten Niko Paz to by bolo také, že by som si povedal, že naozaj, že toto je naozaj kvalitná posila, hej, lebo zatiaľ, čo počúvam tie ďalšie mená, o ktorých sa hovorí napríklad do toho útoku, hej, tak Arnautovič končí, Korea možno skončí v Botafogu, čo by bol ešte úspech, lebo tí boli ochotní za neho aj niečo malo zaplatiť. Hej, no nejaký $1 milión, ale tak ako je to aspoň niečo, no. Aspoň niečo, no to je úspech v prípade tohto hráča, takže títo útočníci odchádzajú a čo sa hovorí ako náhradách, no tak Højlund z Manchesteru, ktorý by stal nemalé peniaze a nie je to veľmi presvedčivý útočník, alebo Bony z Parmy. Zas neviem prečo práve Bony. Je to síce mladý hráč, len 21 rokov, ale čo ja viem, 6 gólov, 4 asistencie v minulej sezóne. Či toto je práve dobrá voľba na lavičku. Ja by som chcel, aby sme mali na lavičke hráča, ktorý by reálne vytvoril nejaký tlak na Lautara s Thuramom. Že by to bol akože nie len taký, že keď oni sa zrania alebo sú práve unavení, ale nech to je ten Jonathan David by sa mi páčil, to som považoval tiež za naozaj kvalitnú posilu a o neho je veľký záujem všelikde, takže tiež kto vie, jak to skončí.
A tak vieš, aby som akože ja som najprv chcel, ale keď teraz čítam, že je vlastne v područí tých agentov a oni tam pýtajú peniaze, to znamená, že není to ako v prípade Turama, že ho zaujíma, však samozrejme ide o peniaze, že Turam nezarába málo, ale že ho zaujíma projekt a u Davida to je vidno, že alebo aspoň je to vidno u tých agentov, že skôr ich zaujímajú peniaze, že kto dá viac a už to je také skôr, no. Čiže neviem, tam u ňoho už tým pádom nie som úplne naklonený. Ale čo sa týka Bonyho, tak zase tiež, no, to by som povedal skôr, že to sú vyhodené peniaze, lebo však podobnú kvalitu ako Bony si myslím, že má aj Esposito. Áno, Takže... ja by som už radšej toho Esposita teda videl, že by naozaj dostával šance. No, tam určite by si myslím, že tie peniaze by sme mali dávať tam, kde nás jednak tlačí topánka a jednak tam, kde nemáme akože adekvátnu náhradu v našich mladých hráčov, čo sú buď na hosťovaniach, alebo v Primavere. Že napríklad, keď sa nám vráti Stankovič, tak si myslím, že by sme si ho mohli nechať, lebo mal dobrú sezónu vo švajčiarskej lige, však sme tu vlastne aj dávali tie štatistiky a porovnania medzi ním a Aslaným. To sú úplne iné čísla. Ako teraz nemyslím, samozrejme Aslany asi je lepšie technik, ale ten Stankovič ho proste cítiť na tom ihrisku. Čiže ja si myslím, že a možno, že by vedel výraz popri Hakanovi, čiže by som tam ľuďom dal takú šancu tým našim mladým. A radšej povedzme, že kúpil toho Nikapaza aj za 50, ale proste tam je to evidentné, že to bude veľký hráč. Teším sa z toho Petra Sučiča, mám očakávania od toho Luisa Henriqueho, i keď hovorím, že som veľmi zvedavý, že či Kivu bude hrať 3-5-2, alebo toto nakoniec sa rozhodne dať na 4-3-3, ako bol v Parme. Ty osobne by si čo preferoval? To je ťažká otázka, lebo záleží ako naozaj dopadne to prestupové obdobie, že akí hráči ešte prídu, odídu. Tá kostra je vyskladaná a tie herné automatizmy, ktoré sú naučení, to všetko je na to 3-5-2. Čiže asi by to bol taký menší skok pre nich a možno by sme sa v úvode sezóny vyhli nejakým trápeniam. Ak budeme prechádzať na iný systém, tak to bude zase nejaký proces, ktorý môže chvíľu trvať a môže to priniesť to, že budeme po prvej polovici sezóny niekde 8. Alebo 5. No, tak to zase dúfam, že naši hráči nezabudli hrať futbal. A zase na druhú stranu, veď tuším, že Holandsko hraje 4-3-3 a tam Denzel hrá základ na pravom bekovi, čiže je to v pohode. Ja by som sa to akože nebal úplne toho 4-3-3. Jedine čo, tak by museli byť zodpovednejší Bastoni. Aj Pavard vlastne, že by museli byť viacej tak vzadu, ale zase by sa mali rýchlejšiu defenzívu a mohli by sme hrať viacej hore. No však je to také diskutabilné, no, že či 4-3-3 alebo 3-5-2. A počkaj, ešte by som sa opýtal, že koho by si chcel, aby bol predaný, respektíve odišiel. No, keď teda nerátam tých, ktorí už odídu alebo im skončili zmluvy, tak toho Aslanyho by som teda asi už poslal do sveta niekam. Lebo tých šancí dostal naozaj veľa a proste nehovorím, že je to vyslovene zlý hráč. Aj do určitého systému má nejaké kvality, ale aj s príchodom toho Sučiča a s tým, že by som bol radšej, keby sme teda si nechali Fratéziho a viac ho zapracovali, keďže on mal teda nejaké interné trochu spory s tým Inzaghiom zjavne, tak teraz po odchode Inzaghiho možno je to nejaká nová šanca pre Fratéziho, ale zase o neho je veľký záujem a má dobrú cenovku, ale nie sme úplne odkazení na to za každú cenu predávať, takže keď tak Aslanyho poslať preč, Fratéziho nechať a bol by som rád, keby sme to aktivovali tú klauzulu na Zalewského, ktorá vraj ešte stále nebola. To by som bol rád, keby ostal. No a Taremiho by sme tiež mohli kľudne predať. No veď sa špekuluje, že Mkhitaryan by mohol ísť za Simonem do Saudskej Arabii.
Acerbi a Chytarian? No, ale minimálne Acerbi, no, sa špekuluje, že by mohol ísť. Inak to by bolo akože také úplne, že v poriadku, že ja by som im to doprial, zaslúžia si zarobiť si za odvedenú robotu a zároveň kvalitou. Tam budú stále nadštandardní hráči a nám už viac nemajú čo dať. Proste myslím, že sa asi zhodneme, že okrem Arnautoviča Koreu, tak asi aj by bolo fajn, kebyže predáme Taremiho. Súhlasím s tým, že ja by som si tiež nechal Fratéziho, lebo on ukázal, že má veľké srdce, čierno-modré a dokonca aj dal na Instagram takú správu, že proste je to bolestivé, ale že ideme ďalej a skúsime to zas o rok. A to niečo teda v tom zmysle, už sa nepamätám presne, čiže asi chce ostať v Interi, ale vlastne poďakoval fanúšikom za podporu a že jednoducho je rád v tomto týme, tak asi tým pádom aj to bola indícia, že asi pôjde preč. Možno, že ešte jedno meno, ktoré že Žielinský. Ja by si preto nechal. Ja by som ho nechal. Napriek tomu, že akože neúplne sa presadil a nemal všetky zápasy dobré, ale pre mňa je to typ hráča, ktorý sa mi jednoducho páči ako hrá a viem si predstaviť, že ešte ak by sa mu vyhli zranenia, dostal by sa do formy, takže môže to byť platná alternatíva do stredu pola. Lebo má takéto niečo naviac technicky, hej, že vie sa dostávať zo zložitých situácií. No, len otázka je, že keď by prešla aj Niko Pás, máme aj Sučiča, Fratéziho, Barelu a Hakana, a vlastne ešte Žielinský, tak zase tam máš toľko priestoru. No ale zase tak, keď by tam bolo by to bez Aslanyho a bolo by to bez Chytariana. No, však v podstate sme tým pádom nejaký ten priestor sa... Hoci ja by som asi bol radšej za Stankoviča. Kebyže naozaj, že si povieme, OK, tak ideme tou mladou cestou. No. Tak myslím si, že Paríž a Barcelona ukázali, že sa to dá. Hej, len aby sme nešli zase príliš z extrému do extrému, hej, že keď úplne všetky, ale je dobré mať vždy nejakých aj tých skúsenejších hráčov, tak zdravo, hej, a že doteraz sme boli ten opačný extrém, však najvyšší priemerný vek v Lige majstrov a podobne. No a keby zase nebolo by ideálne, aby sme išli úplne teraz, že tam budeme hrať s 20-ročnými a najskúsenejší bude 30-ročný Hakan, Poli, keď nerátam zomera. No, zase neby sa to, že páčil, akože áno, tak máš pravdu, že bol by to šok a riskantné, no ale... Aj ten Paríž, ktorý akože hral super rýchly futbal a krásny futbal a vlastne rozdrtili všetkých celú túto sezónu, tak okrem tých mladých, rýchlych hráčov, tak majú tam toho Marquinhosa napríklad a podobne, že majú tam aj nejakých tých skúsenejších hráčov. No veď áno, no, tak on bol vlastne, tuším, že jediný, čo mal nad 30 rokov, no tak... Ale hej, no však máš pravdu, tak určite treba taký ten zdravý mix, len už potom len zase naozaj netreba akože zabúdať na to, že máme aj tých mladých hráčov v primavere a aby sme ich zbytočne akože nezadúsili tým, že ich budeme dávať desi po hosťovaniach kade-tade a nakoniec nic z toho. A ešte sa ťa spýtam, teda boli aj špekulácie o tom, že by mohol prísť Donnarumma. Ty by si ho prijal u nás? No tak zase pozri sa hráčov, čo odídu z AC Milana, no tak ja vítam vždy. Že má svoju kvalitu, takže prečo nie. No. Akože toto vnímam trochu inak. Musím povedať, že som trochu milosrdnejší na Milanistoch ako na hráčov z Juventusu. A hlavne ten Donnarumma... To aj ja, ale s výnimkou Thea Hernandeza. No, hej. Zase Theo Hernández a Rafa Leao, tak oni asi majú to také srdce a DNA červeno-čierne, ale Gigi Donnarumma ukázal, že ho veľmi nemá. Takže jeho by som akože v pohodičke uvítal, no. Tak je treba povedať, naozaj, že je kvalitný brankár ale vieš čo, neviem, či si zachytila, sa špekuluje, že Mark
Ter Stegen by mal, alebo Stegen by mal prísť, a nie, že by mal prísť, ale že sa špekuluje, že keď ho Barcelona vyhodí, alebo bude proste odidený, takže Žever by mal prísť ku nám. To som ja ani nezachytil, ale to by bola tiež dobrá posila, no. No tak Hoci Jose Martinez inak tiež chytal celkom slušne v tých zápasoch, ktorých chytal a Zomer samozrejme takisto, len teda ten už je tiež tak na sklonku kariéry, takže v rámci toho omladzovania možno by som tam prijal toho Donnarummu asi radšej. No len je otázka, že za koľko peňazí, no, ho Paríž pustí. Ale je vidno, že by sa najradšej vrátil do Talianska. A zase na druhú stranu, čisto z taktického hľadiska, keď tak nad tým uvažujem, predstav si, že by ho mal Juventus. To by... No. To tak ak sa má vrátiť do Talianska, tak určite nech je u nás, áno, jednoznačne. Lebo kamkoľvek inde by prišiel, tak určite to bude veľká posila. A keď sú ináč u posilách u konkurencie, tak ešte musím spomenúť dve veľké mená. A to teda Kevin De Bruyne do Neapolu, aj keď to ešte myslím nebolo oficiálne potvrdené, a prípadne Luka Modrič do AC Milano. A to už asi aj bolo, že Luka Modrič pôjde do AC Milana určite. Toto si myslím, že je na 99%, lebo o tom už všetci písali ako o hotovej veci a De Bruyne asi je možno na 95%, by som povedal, ale no. Však zajímavé, no. Že nesmrteľné. Akože za mňa pre prestíž série A je to určite dobré a po hernej stránke podľa mňa budú stále mať čo dať tým tímom. Tak ale vieš, hlavne ten Kevin De Bruyne zabil si, že on teraz hraje v Manchesteri a to som sa ináč rozprával s jedným lekárom ohľadom vplyvu počasia na zdravie a on mi hovoril, že je to obrovský rozdiel, či hraješ v Anglicku alebo či hraješ v Taliansku. On ešte pôjde do Neapola, čo je tam juh, teplo, čiže rýchla regenerácia, takže Kevin De Bruyne ešte bude, si myslím, že celkom dosť dá tomu Neapolu. Takže keď sa zotaví z tých zranení a zrazu, neviem, či si zachytil, že Scott McTominay, že jemu tam chutí zelenina a že paradajky majú chuť, tak keď zistíš, že ak je tam dobrá strava a slniečko a teplo a žiadne dažde a otrasné počasie, tak možno sa zregeneruje a bude dobrý. No. Len čo je horšie pre reputáciu, tak si myslím, že práci Milano je to katastrofa, že vlastne predali Reindersa do Manchesteru City a miesto neho zobrali Luku Modriča. No, tak. No to zase áno. Pri všetkej úcte k Modričovi, tak predsa len je už na sklonku kariéry a Reinders bol najlepší hráč sezóny tohto tímu, aj jeden z najlepších hráčov celej série A za sezónu 24-25, takže síce pekné peniaze za neho inkasujú, ale to je určite strata a to je to, čo nás trošku oddeluje od Milančanov a prečo si ja myslím, že nedopadneme tak zle ako AC Milano, ktoré tiež vlastne Američania, že zatiaľ čo tam ten káder rozpredávajú a neadekvátne posilňujú, tak akože u nás spolieham trošku na toho Osilia s Marotom a že jednoducho tá prestavba kádra prebehne rozumne. Tak áno, vieš, len to je ten rozdiel, že naši majitelia, alebo že vlastne to je investičný fond, alebo sa teda nie, že investičný fond, ale neviem to do slovenčiny preložiť, ale proste správa majetku. My také právne formy ani nemáme veľmi, ale proste, že sa spravujú majetok iným ľuďom. Čiže tam oni peniaze akože majú a tam len ide hlavne o to, aby Marota s Ausiliom im vysvetlili, že prečo chcú zinvestovať také peniaze. Oni si myslím, že tie peniaze uvoľnia. Problém AC Milana je v tom, že ich americký majiteľ peniaze nemá. Že on, to som aspoň čítal, tak vlastne on kúpil to AC Milano, ale neúplne za svoje. Že on vlastne urobil niečo podobné ako ten náš bývalý majiteľ, že vlastne čas kúpil za svojich, čas si požičal od toho investičného fondu, čo to vlastnil predtým a on to musí splácať. Čiže to je ten problém, to nie je to, čo čítam na internete od tých československých fanúšikov, že jemu ide iba o peniaze, tak jemu ide o to, aby neprišiel ten klub podobne ako Steven Zane.
sa jednoducho, keď raz na to nemá a musí splácať, no tak a ešte mu dokonca urobili to, že nehrajú ani Ligu majstrov, ani Európsku ligu, ani konferenčnú ligu, no tak proste je v šoku. No tak jednoducho, keď chce niekoho kúpiť, tak bohužiaľ. Vieš, asi zober, že oni sú na tom tak, jak sú, no. No, takže verme, že teda nás nejaké obdobie temna nečaká napriek veľkým zmenám a že nová sezóna nám opäť prinesie množstvo radostí a tentokrát aj nejaké trofeje. Možno paradoxne, alebo teda príkladom nám môže byť práve ten Paríž, ktorý vlastne práve keď im odišli veľké hviezdy a omladili káder, tak práve vtedy zažili najúspešnejšiu sezónu. No tak áno, tak to si presne videl, že ten Dembele tam presoval jak blázon na toto od Mbappého asi očakávať nemožno, no. Čiže toto je presne ten rozdiel, no. A možno ešte tak záverom by som možno aj povedal to, že vlastne ten náš majiteľ, tak jemu ide hlavne o to, aby sa Inter zhodnotil ako klub. Nejde o to, aby mal zisky každý rok, asi dával nejaké dividendy, lebo to je pre nich nič, ale ide im o to, že vlastne oni získali Inter, tuším, za miliardu dokopy. To, čo by platili z Anglovy ako v úvodzovkách odškodné, keď to tak mám povedať, alebo vlastne ten rozdiel, čo im dlhoval a hodnotu klubu. No a určite ho budú chcieť predať za čo najviacej v horizonte 5 rokov. Čiže im nejde o to, aby na tom zarábali teraz, ale aby sa zhodnotil klub a klub sa zhodnotí vtedy, keď bude mať trofej, no. To je len tak na okľudnenie našich poslucháčov, že snáď nás nebude čakať. Nie, že snáď, ale že je nepravdepodobné, že nás bude čakať to, čo AC Milano. No takže držme palce a fandíme a myslím, že na dnes by toho bolo aj celkom dosť. Tak ďakujeme všetkým, ktorí nás dopočúvali až do konca a držme si palce v majstrovstvách sveta klubov. Tak, ďakujem takisto všetkým a nezabudnite opäť nás podporiť nejakým komentárom, lajkom, diskutujme, skúsme vybudovať komunitu väčšiu a nech má ten Inter podporu aj medzi fanúšikmi ešte o niečo silnejšiu. Krásne nesrdnuté a ja už nemám čo dodať. Forza Inter.